Ahojte, ja som Natália a vítam vás pri dnešnom videu. Je tu jedna otázka, ktorú počúvam veľmi často, či už na internete alebo osobne. Ako si sa dostala k modelingu? Tá teba naskautovali však. Ty si bola v modelingovej súťaži, že? Toto bol ten elite model look však. Nie. Ono to bolo úplne inak. A dneska vám poviem, ako môj príbeh začal ešte veľmi dávno, keď som bola maličké dievča, ktoré rada pozerávalo Germany's Next Top Model. Možno poznáte tú americkú verziu, American Next Top Model s Tyra Banks. Tým sme vždy pozerávali tú nemeckú verziu s Heidi Klum. A to bolo také proste úžasné, jak tam robili tie fotenia, jak tam cestovali a proste... Ale keď som bola malá, tak som ešte mala veľmi nízke sebavedomie a preto som sa bála niekde sa prihlásiť a ja som si myslela, že nie som pekná, že na to nemám, že som aj tak moc nízka a blá. Ale po skončení školy som si povedala, že tomu proste dám šancu. Tak som sa prihlásila najskôr na nejaké komperzové stránky a jedného krásneho dňa mi prišiel e-mail s výzvou na modelingový casting. Tak som tam samozrejme išla a oni mi začali hneď hovoriť, aká som krásna, aká som úžasná, aká som super, že určite vycestujem ešte toto leto. Ono to bolo totiž krátko pred letom, keď som tam išla, že uvidím všetky možné krajiny a podobné keci. A ja som bola naivná, hlupučka malá blbá a uverila som tomu. Čiže som v tejto nemenovanej agentúre zaplatila nejaké peniaze, čo spätne videné je samozrejme blbosť, lebo ak si vás agentúra naskautuje, alebo teda proste ak idete do agentúry a ešte nemáte portfólio, tak oni by vám mali poskytnúť testové fotenia zadarmo, lebo je to vlastne aj v ich prospech, aby ste vy mali nejaké fotky, ktorými vás potom môžu reprezentovať. Nož, ale ja som v tomto ešte nemala absolútne žiadne skúsenosti a myslela som si, že je to takto normálne. Tak som si zaplatila teda za to, že sa nafotil book. Bola som v takej 3-dňovej modelingovej škole a tam to potom aj skončilo. Nemala som žiadne joby, nič sa v podstate neriešilo. Mala som potom ešte jedno testové fotenie, ale v podstate z toho mám jednu fotku a tak. A keďže sa nič nedialo a mi to už začalo byť podozrivé, trošku neskoro Natálka, tak som si tieto fotky pridala na web stránky, kde ponúkajú rôzne castingy a tak. No a po asi 2 castingoch alebo podobne sa mi prihovorila jedna skautka, ktorá hľadala modelky do Japonska. Tak som si najskôr spravila nejaký background check a všetko vyzeralo byť v pohode, čiže som jej poslala fotky svoje a ona to potom poslala do Japonska, do agentúry a tam ma potom zobrali. Čiže som išla potom do Japonska sama, bez nejakej mother agency a bola som tam 2 mesiace a keďže som tam prišla s tým, že akože už mám nejaké modelingové skúsenosti, ale nemala som až na tie testové fotenia, ale nejaký naozaj reálny modelingový job som ešte vtedy nemala. Bola som tým pádom hodená do studenej vody, ako sa to tak hovorí v nemčine, neviem či aj po slovensky. Prvé 2 týždne boli celkom ťažké, lebo som absolútne nevedela, že čo mám akože robiť a podobne. Ale potom to už išlo a mala som tam jednu prácu za druhou, čo som na seba samozrejme veľmi hrdá. No a potom som sa vrátila naspäť na Slovensko a keďže som nemala nejakú tú materskú agentúru doma, tak to bolo zase trošku ťažšie s prácami, ale stále som bola prihlásená na týchto modelingových portáloch a tam som potom vlastne získala nejakú prácu a takto potom pomaličky, kročík po kročku išlo ďalej. Takto som postupne získavala nejaké kontakty. Kontakty sú v modelingu veľmi dôležité. A keďže som už takto po nejakom čase mala spravené portfólio, tak som sa chcela prihlásiť do riadnej modelingovej agentúry, tak som ho všade rozposlala a
takto som skončila vlastne v agentúre, v ktorej práve teraz som, v e-manažmente a takto som skončila aj teraz tuto v Soule. Som veľmi rada, že som mala takúto tú klukatú cestičku a že som nebola proste niekde naskautovaná na nejakom koncerte alebo v kaviarni a všetko išlo rovno hladko, lebo takto som nazbierala aj nejaké skúsenosti, ktoré by som ináč možno nenazbierala a môžem sa s nimi podeliť práve s vami, aby ste nespravili tie isté chyby ako ja. Čiže radím vám rovno si proste nafotiť nejaké fotky buď s kamarátkou alebo ak poznáte nejakého fotografa a tie pošlite do agentúr, ktoré si vopred vždycky treba overiť. Vždycky robte background checky. Takže to je dneska všetko, milé detičky a dospelí a tí všetky, ktorí to tu pozerajú. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute! Ak sa vám toto video páčilo, tak mi nezabudnite dať like, dole stlačte odber, ak tento kanál ešte neodberáte a do komentárov mi môžete napísať, na aké miesto by ste sa chceli ísť pozrieť, kam by ste radi cestovali, keďže ja som tu teraz takto odcestovaná. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!